Armáda 2000 zlých modrých chlapcov smeruje do Splitu. Jedným z nich je i tento muž, Bogdan Urúkalo. Nemáme ich radi, ja to myslím vážne. Je dosť možné, že v Splite čosi vyvedieme. V Splite je pravé poludnie a polícia sa pripravuje na nepokoje. Ich úlohou je držať Torsidu a zlých modrých chlapcov čo najďalej od seba. Chuligáni však majú úplne iné plány. Všetci moji chlapci sú v centre. Pripravujú sa na zápas a čakajú na našich hostí. Aj my sme pripravení. Tešíme sa na chlapcov zo Záhrebu. Vôbec sa tohto konfliktu nebojíme. Čakajú nás podobné nepokoje ako na finále pohára v roku 2000. Vtedy sa totiž odohral jeden z najhorších incidentov európskeho futbalu. Zlí modrí chlapci vyprovokovali Torsidu tým, že hádzali svetlice na obyčajných fanúšikov Hajduku. Zapálili sme 10 alebo 15 svetlíc a hodili ich na obyčajných ľudí, pretože sme nedohodili až do sektora Torsidy. Tí totiž boli od nás vzdialení 200 alebo 150 metrov. Potom sa celý štadión zbláznil a všetci kričali a spievali: pozabíjame vás, pozabíjame vás. Rozúrená Torsida sa snažila prelomiť plot a dostať sa do sektora zlých modrých chlapcov. Vznikol chaos a polícia na útočníkov použila slzný plyn. Ukážkový zápas museli zrušiť. Následky boli šokujúce aj na chorvátske pomery. Viac než 100 ranených a 98 zatknutých. Bola to dobrá bitka. Bol som spokojný. Poďme však späť k dnešnému chorvátskemu derby. Do výkopu ostávajú ešte 2 hodiny. Napätie stúpa. Oba tábory fanúšikov smerujú na štadión. Polícia je v pohotovosti. Zlí modrí chlapci prichádzajú k svojmu sektoru. Policajti sa majú na pozore pred možnými útokmi zo strany Torsidy. Na štadióne to začína vrieť. Pohotovostné jednotky sú v pohotovosti. Oba tábory spievajú svoje piesne. Počas zápasu fanúšikovia smerom k ihrisku hádžu rôzne predmety. Požiarnici bojujú s krúpobitím svetlíc. Keď vypukne oheň v sektore Dynama a polícia musí zasiahnuť, mladíci zo Záhrebu venujú svoju ďalšiu pieseň iným chlapcom v modrom. Denis sa ocitol v úplne novom svete. Človek si ani nevie predstaviť, že by čosi podobné bolo povolené v Anglicku. Za takéto správanie by všetkých zatkli a zakázali by im vstup na štadión. Počas týchto udalostí pokračoval futbalový zápas, počas ktorého diváci videli 3 pokutové kopy, 8 žltých kariet, 1 vylúčenie a konečný stav 2-2. Podľa bežných štandardov išlo o pokojnú udalosť. Policajti zatkli len 30 fanúšikov Torsidy a 9 zlých modrých chlapcov. Split Denimu otvoril oči. Stále nedokáže uveriť, že v tomto pokojnom meste sídlia takí násilnícky fanúšikovia. Zlí modrí chlapci sú teraz už doma v Záhrebe.